Je samozrejme dobré, že sa Európsky parlament venuje oblasti právneho štátu. Treba zachovávať a dodržiavať ľudské práva, chrániť ľudské práva a právny štát ako systém, ktorom fungujeme. Na druhej strane, čo ma vyrušuje, je, že táto správa neproporcionálne sa venuje východnej časti Európskej únie, teda krajín z východnej časti Európskej únie a krajinám západnej časti Európskej únie. A poviem to na jednom príklade. Európsky parlament na základe listu, ktorý som ja iniciovala a podpísalo ho naozaj množstvo kolegov, dožadoval to, aby v oblasti právneho štátu v Belgicku sme sa venovali aj prípadu Jozefa Chovanca. Musím povedať, že Európsky parlament tento prípad ani len nespomína vo svojej správe, hoci detailne spomína rôzne iné prípady v iných krajinách. Táto informácia o prípade Jozefa Chovanca sa síce nachádza v tej správe konkrétnej Európskej komisie, ale tiež len veľmi okrajovo iba zmienka, že nejaký taký prípad sa udial. Toto považujem za neakceptovateľné a naozaj budem robiť všetko preto, aby sme sa venovali prípadu Chovanca aj v súvislosti s právnym štátom Belgicku.